Rukavice mu zachránili prsty. Momentálne ťa bude čakať najväčšia výzva tvojej brankárskej kariéry. Zdravím, ako môžem spelo a tentokrát prichádza veľký moment, keďže... Ty točíš už? Áno. Ideme samozrejme Fifka vybaviť poriadnymi rukavicami, lebo samozrejme v kariére nič nechytá. Tak uvidíme, že či mu to aspoň v reálnom živote trošku pomôže. Máš tu normálne pripravené aj kopačky. Ideš volať Tomu. To by kol tým prekoknavých, iba Tomi. Akože vonku sú 4 stupne a ty sa obletieš takto. Budraž nejak kroksy. Máme tu pre teba pripravené extrémne zboží. No ja sa rozpustím, to je pre mňa. Nakupujte na 11 Team Sports kód Smilo. Výborne. Nie, tak viete čo máte povedať. Kód Smilo je najlepší. Tieto rukavice mám aj Ter Stegen, aj DGA. Také robím, keď sa spiem. Akej cenovej hladine sa pohybujú tie rukavice? Ukáži ich, ale ja som ich už rok nevidel. GL Match, to znamená, že... Čo ja viem. Rád tam tak 50-60 eur cca. Predátor? Ty si taký... Brankársky predátor. Brankársky predátor. Aj návod k tomu? Aj návod, ako ich dať na ruku. Jaké moc veľké. To je jak od liekov. Ber dvakrát denne. Predkrát toho by ste mali najľahšie do vážnej vode, prečo? Neperte v práčce. Koho to zaujíma? Test. Musíš... Dobre. Ako ich hodnotíš dizajnovo? Sú také nebezpečné, že nechcel by som strieľať na brankára, čo mu na sebe predátory. No však také som len na farme, keď som s plechom robil. Dvihnúť. Aj. Kto to nám nedáva? Nosíčka. Pekné. Poďme ich rovno otestovať v praxi. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Si pripravený otestovať tieto dary z neba. Uvidíme, či to je dar z neba. Či sa to ukáže také dobre, ako tieto kopačky, keď som ich dostal. Kopačky pomohli. Dívaj. Nezabudol som to. Najprv, ale jak to robia tí bránkari, musíme ťa rozchytať. Otvrňam mu. Radšej sa venuj tým rukaviciam. Radšej rúbim v ráne. Tak hovorili vždy na škole, keď som kopal. Radšej chodom v ráne. Si dorme celú dušu do toho dal. Dobrý. A teraz vyskúšaj sa hodiť do strany. Tak tento zákrok určite obletí. Obletí celý svet. Ja ti hovorím, že to sú tie rukavice. Ja už mám dosť, ale... Ale zatiaľ si dostal ani jeden gól. Lekárničku. Dobrý. To čo bolo? Ale musím povedať, že mi to teraz trafilo škareľ do prstu, ale vďaka rukaviciam ho nemám zlomený. Ideme. Rukavice mu zachránili prsty. To máš aké reflexy? To ma naučí na farmách, tie tyčky, vieš. Aké sú tvoje rozcvičkové, tvoje pocity? Tam nejde o to, že máš rukavice, ale cítiš ako profesionálny brankár a viac si veríš. Nás sa stalo, že to bolo takto, že drž, bam, a zachránila ma rukavica. Je toto možné? Momentálne ťa bude čakať najväčšia výzva tvojej brankárskej kariéry. Zakomponujeme ťa do normálneho chytania do zápasu. Má to jednu nevýhodu, že nemôžem sa vysmrkať, lebo ako? 16. Uvidíme, ako to pôjde Fifkovi, keď bude čeliť strelám z reálneho futbalového prostredia. Ale tam nedolečím. Wow, to čo bol zase? To si ja chytil. A to bolo nejak kolenom som to dal, čo? Easy! Pozri sa, to je rukavice z teba robia diabla. Tak ale je to hoď, rybičku. Jak to chytajú tí ľudia? Tak urobia. No, ale zaváhal. Rukavice ti dodávajú ten správny confident, ktorý potrebuješ mať pri samozrejme tvojich výkonoch. Ja už som si myslel. Zranenie!
To keby nie tie rukavice, tak povedal ten prst odletí. Chytil jedným prstom, ale keďže nosil rukavice, tak mu to zachránilo život. Ew. Ale myslím si, že stále viac si chytáš ako na tej FIFA zase momentálne. Ľudia napíšte, či si FIFA zaslúži väčší overall po tomto výkone. A mne zvážte, aby mi pridal vlasy. To je ono! Čo si myslíš o svojom podanom výkone? Dobré sú tie rukavice, ale nedajú ti taký ten skill, že teraz chytíš a stále čo ide, vieš, k tyčke. No, akože nemám teraz telefón, ale nereaguje to. Čo keď hraj na druhej strane, vieš, futbal tam hrajú, ty sa nudíš a nemôžeš si kúkať TikToky. No, alebo čo keď kope tvoj tým penáltu a ty sa nemôžeš natočiť? No, nedá sa. Momentálne ideme otestovať presto svojich rukavíc, to je to proste vyhádzovanie z ruky. Musíš to jak bránka, rovne tak vyhádzovať, vieš, ako jak to oni robia. Jak oni, lietaš tanier. Wow, pozri sa na to. Tam máš voľného spoluhráča. Tu som! Skoč! Správne! Hej, dobre, ide to. Pozri sa. What the fuck? To nie je vidno. Že jak boomerang. No presne taký kokos. Dobrá. Ty prak, ty vole, normálne, čo si spravil. Robíš výkop s rukavicami, to si iba vyhodíš a kopneš mu to. Pozri sa na to. Kokos, ale... Ale dobre. Pozri sa na to. Dobre. Ty si vlastne si myslel, že tam je spoluhráč, že? Jo, to je hmla, vieš. Sme dvaja. Boha, jak z toho bolí noha. Trafíš. Ja si tam prvá bola náhoda. Rukavice ti dodali veľmi veľký confident, čiže si až moc veľa sily dal do tej nohy strieľacej. To posledné zrniečko, ktoré momentálne chýba, sú najazdy na brankára. Si videl ten zákrok Argentína v finále, čo posledná minúta bola už a ten brankár dal tak nohu, že... Hej, no, to spravím teraz. To bola tam stále pozerať. Tuto to išlo. Olé! Pau! Čo som sa dotknul? Dokonky si penáltu. Nedotkol, ale ja musím sa hadiť, lebo ja som futbalista. Ja. Vyber si stranu. Žabiak! Dobre, žabiak! Mi vyklúčil krk. Ty si podržal svoj tým. To strašne pichá tá tráva. To sa Argentinka. Watch out! A ja chcem! Ale ja nejdem robiť to isté, hej? Nope! Ja nejdem robiť to isté. Kokos, normálne, jak sa hodil, normálne, jak Ramos. Mal by si si možno zaslúžiť ten rating vyššie. Mal by si mi zvýšiť, zrovna som si povedal, že zvýšiť rating na brankára. Hádal si sa po loptách ako... Peter Čech. Ako Peter Čech. Jediný futbalista, ktorého poznám. Oj, no! Ako hodnotíš celkovo tvoje rukavicové schopnosti? Je to super, konečne po 4 rokoch, čo točím futbale, si mi dal rukavice. Môžeš ukázať, že ako zatiaľ po prvom testovaní ako vyzerajú? Sú čierne jak... Sú už čierne normálne, čierne sú už, tak som chytal veľa. Ukončíme to tu, testovanie si obstál, že si aj... To si sa zadrbal, alebo? Však som to tam sa... Je tak... Ježiš, to čo som... Daj si dole, počkaj, ja ti pomôžem. Ty vole. Si normálne zlepil.